Ale ja to samozrejme doplním, pretože máme dve jasné fialkové, ktoré sú fantastické. Presne. V biatlone. Paulína tu bola. No, a toto je Ivona. Jasne, Ivona. Samozrejme, že Ivona. Ivona. Dobrý večer. Ja som vedel, že Ivona, len kvetinku som nevedel. Presne. Spomenúť. Ivonka, vy ste mladší ako vy ste tá druhá z tých sestier. Druhá v poradí. A s biatlonom začínala ktorá prvá? Staršia, alebo vy ste ju predbehli? Staršia Paula, ale ja som tak prirodzene nasledovala veľmi skoro za ňou. A teraz vy sa tak doplňate v tréningu. Aj si tak zanadávate spoločne. Ste vy súperky alebo sestry potom v pretekoch? Ja by som to povedala tak, že keď sme boli mladšie, viac sme boli súperky. Uh-huh. A teraz, čím ten čas plinie a čím už tá biatlonová kariéra je dozretejšia, tak už sme viacej sestry, ktoré si pomáhajú a už sa snažíme poraziť skôr tie zahraničné súperky, nie sami medzi sebou. Jasné, ale darí sa vám, toto je fajn. Niekedy sa aj pozbudzujete na trati? Akože počas preteku? Počas preteku, počas preteku veľmi nie, to sa už musí každý koncentrovať aha, sám na je seba. A počas tréningu, keď už jedna nevládze? Počas tréningu áno. A ako na vás pozerajú tí chlapi biatlonisti, lebo vy ste krásne ženy obidve. Ďakujeme. A to je, aj sme hrdí samozrejme ako Slováci na to, že nás reprezentujú nielen špičkové, ale aj veľmi sympatické ženy. No tu by ste sa skôr museli ich opýtať. Vy to musíte cítiť trochu, že ako... Ale ja si myslím, že celkovo tie Slovenky, Češky a táto stredná Európa, tak sme také iné trošku, by som povedala. Že tá natúra a ten náš zjav, by som povedala, je veľmi priateľský. Že tam kvitnete trošičku, ako ano. Také fialky medzi tými ostatnými. Áno. Čo je dôležitejšie pri biatlone? Streľba alebo byť dobrý v behu? Oboje. Ja, to je veľmi ťažká otázka, lebo v dnešnom súčasnom biatlone už sa ani bez streľby, ani bez behu nedá dosiahnuť na top 10. Ale so sestrou často hovoríme, že keď je dobrý strelec a není dobrý bežec, tak nikdy nemôže vyhrať. Ale keď je dobrý bežec a občas sa mu podarí streliť, tak môže vyhrať. Je to naozaj tak ťažké strieľať do tých malých terčíkov? Tak ja to trénujem celý život a stále to trénujem. A vy tam musíte pravdepodobne zadržať dých, keď idete strieľať, lebo keď človek zadýchaný asi... Tá puška je trošku rozochvená. Každý má iný štýl streľby, ale ja napríklad chodím tak, že nádych, výdych a potom už je len taký polvýdych. Tým polvýdychom prídem do terča, spustím a dúfam, že to padne. Jonka, ja musím povedať, že som inule bol u lekára a on mi hovorí, že raz zatajte dých, dokážete to, hovorím, ho, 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 ja už som moje žene zatajil iné veci. Dých. Tak. Takže keď už ste toto zvládli, tak už streľba musí byť malina. Hej, idú aj také vtipy o biatlonistkách, že biatlonistka nikdy nemôže byť druhá, keďže má pušku. Ale keď 100 biatlonistiek má pušku. To tak obyčajne býva. Čo vtipné a veselé sa stáva na vašich tripoch po svete? Oh, je toho veľa. Tento rok napríklad bolo toho veľa také zaujímavé, keďže bola tá korona. A nás tam uzavreli vo Fínsku, sme vlastne zastali v marci. Sme tam boli v karanténe? Nie, sme tam v karanténe, ale vlastne vo Fínsku sa rozhodlo, že koniec, zastavuje sa svetový pohár a idete domov. No a tam sme mali takú príhodu, že proste potom sme sa nemali ako dostať domov. Veď lyže ste prestriedali ste. No, nie, lyže išli separe a my sme sa snažili čo najskôr dostať domov, ale nebolo to ľahké sa dostať do Helsiniek na letisko. Išli sme taxíkom, na lyžiach navyše, to koniec. Autobusom a rôznymi spojmi a my sme tam boli jediní, kto mal rúška vtedy a kdekoľvek sme nastúpili, tak všetci, že ježiš, oni majú koronu, k ním sa nepribližujte, že oni majú rúška, to sú tie nakazené. Ešte aj pušku na chrbte. A teraz už sa naplno trénuje, alebo máte dovolenkové obdobie? Dovolenkové obdobie už ani nepamätám. Takže trénujete už? Trénujeme naplno. Ja som akurát dneska odišla zo sústredenia, takže som tu. Ešte ráno som obišla tréning a teraz som tu. Sneh nie je nikde, my teraz trénujeme doma. Momentálne sme boli v Osrblí na sústredení, nasleduje Štrbské Pleso a potom už dúfame, že tie zahraničné sústredenia nás pustia a už konečne budeme môcť ísť na sneh. Je to o behaní, hej? Je to teraz o behaní, aj o streľbe, ale skôr o kľudovej streľbe a o tých objemoch. A kedy sa to naplno zasa roztočí? Celý ten váš kolotoč súťažný? Celý ten náš kolotoč by mal začať koncom novembra.
A všetci dúfame, že aj začne. Neviem si predstaviť, že by sme teraz trénovali naplno a potom by nám v novembri povedali, že bohužiaľ, sezóna nebude. Je tak... to demotivačné pre športovca? Tak my sa snažíme nemyslieť na to, že by takáto situácia mohla nastať, že príde nejaká druhá vlna alebo niečo sa zastaví. Proste trénujeme, ako keby tá sezóna v novembri mala byť a... Ak nebude, tak to bude až potom veľmi demotivujúce. Tak budeme držať fialkám palce. Nech sa vám darí. Všetko dobré. Pozdravujem aj ostatných. Ďakujem. Toto bola Ivona Fialková, naša výborná reprezentantka v biatlone. Ďakujem a ja sa pozvaniem. Ďakujeme samozrejme aj vám za priazeň. Budeme veľmi radi, ak sa takto uvidíme aj na budúce pri Inkognite. Všetko dobré, dovidenia. Vyvolený protokletos, vyvolený pre plán. Toto ste už viackrát spievali. Tak jasné. Protokletos nepôjdeme k moži. Ne? Protokletos nepôjdeme. Kekajce ďadové. Išli ďadové hore Kalváriu. Jeden šepoš po cel zahrešil Máriu. Čekajte, ďadové, ja pújdem pred Bohom. Tanaj vás vyčape po vajcoch s batom. Dlho nespievali po vajcoch s batom.